iStudies Pro je klasický, avšak mimoriadne dobre spracovaný organizer štúdia a štúdijných povinností. Prvé spustenie sprevádzajú nastavenia podrobností a definovanie dĺžky semestra, jednotlivých rozvrhových jednotiek a ich detailov. Na ich základe aplikácia generuje rozvrh, do ktorého je možné kedykoľvek pridávať úlohy asociované so zadaným predmetom. Poteší taktiež výborne riešená automatická synchronizácia s ostatnými iOS zariadeniami, ktoré majú nainštalované iStudies Pro. Vďaka nej môžete mať prehľad o štúdijných povinnostiach stále po ruke. iStudies Pro je výborným štúdijným organizérom, ktorý aj sami používame a určite ho odporúčame všetkým študentom disponujúcim iPadmi.